Archeológovia z katedry klasickej archeológie Trnavskej univerzity objavili pri obci Bielý kostol viacero dôležitých nálezov. Práve aj táto jama má pôvod v dobe kamennej. Podarilo sa nám tu objaviť tri dediny z troch rôznych časových období. Z doby kamennej, z doby bronzovej a z doby železnej, lepšie povedané keľtskú dedinu z doby železnej. Pomocou rozsiahleho archeologického výskumu sa im podarilo prebádať celé dediny. Vďaka tomu majú možnosť zrekonštruovať život z doby kamennej alebo bronzovej. Ide o slovenský unikát, keďže predtým objavili len malé časti sídlisk. Okrem dedín odkryli viacero zaujímavých predmetov. Z doby kamennej sa nám podarilo objaviť takýto unikátny predmet, ktorý je vyhotovený z kosti. Jedná sa o korčulu, alebo teda jedná sa o nejakú takú násadu, ktorá sa dala na topánku, pripevnila sa pomocou takýchto nejakých remencov o topánku a ten človek mohol bez problémov chodiť po ľade alebo po snehu. Tieto nálezy nám práve hovoria o tom, že obyvatelia, ktorí žili či už v dobe kamenej alebo v dobe bronzovej, sa venovali väčšinou poľnohospodárstvu. V niektorých objektoch sa nám podarilo objaviť práve takúto kamennú motiku alebo takúto motiku vyrobenú z parohu, ktorá bola pomocou tejto diery pripevnená na nejaký drevený nádstavec a takýmto spôsobom pomáhala pri obrábaní poľnohospodárskej pôdy. Je zaujímavé, že sa nám podarilo objaviť takýto otlačok listu, ktorý je z dubu. A tento list je v podstate unikátny na celom svete, lebo snažil som sa hľadať nejaké paralely k tomu, nenašiel som. Je unikátny tým, že nám hovorí o flóre, ktorá tu rástla v tom období. To znamená, dokazuje nám to, o čom my teoreticky rozprávame, že teda celá táto naša oblasť bola obrastená dubovým lesom. Miesto, na ktorom je archeologický nález, vedia určiť vďaka farebnej zmene pôdy. Tuto vlastne, kde sa nachádzame, tak máme žltú sprašť, to je žlté podložie a vlastne tie objekty majú výplň buď čierne alebo také tmavohnedé hliny. Predstihový, teda prvotný archeologický výskum, trvajúci od novembra minulého roka, odhalil malé pohrebisko. V jednom hrobe našli celú ľudskú kostru s poškodenou sánkou, ktorú archeológovia nazývajú skrčenec. Poškodenie mohlo byť spôsobené rôznymi príčinami. Jedno z nich bolo, že z určitých dôvodov proste bol ten hrob otvorený dodatočne a vlastne vybraté, dajme tomu, predmety. Je pravda, že v týchto obdobiach bol zvyk proste z určitých dôvodov, nemuselo to byť vždy iba vykradnutie, ale aj spätných, proste otvoriť ten hrob a vybrať z toho nejaké veci. Všetky nálezy spracujú, zdokumentujú a následne vystavia na Trnavskej univerzite. Odtiaľ neskôr poputujú do Západoslovenského múzea na trvalú výstavu. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.